Black ešte P, len, alebo tak, to je tiež ešte veľmi dobré. Black P, lebo prečo Black P, tak to sa pýtam, lebo viem, ale tak pre istotu pre divákov. Black P ja používam ako svoje umelecké meno. A pretože si Black P. Keď sa pozrieš na mňa, tak ano? To vlastne vyjadri, že čo je to Black P. Aha, P ako Peter. Hej. Black ako Black, sám si povedal o sebe na jednom konkurze, keď sa ťa pýtali, že či si teda Róm, alebo Mulát, alebo čo, tak si povedal, ja som Cigáň. Áno. A vzbudilo to veľké sympatie u ľudí. Áno, vzbudil, to sa nepýtam, to hovorím ako konštatáciu, a keď nie, tak to už je ich problém. Aký máš ty pocit na Slovensku z celkovo takých tých, budeme priami, rasových prístupov? Ja neviem, zatiaľ som nemal nejakú možnosť, že by som to nejak mal pocítiť, a väčšina ľudí je zatiaľ bola ako mne v pohode. Asi je to aj o tom, že čo vyžaruješ, aký si, a nie len úplne o tom, že aké farbičky tam hýria na tebe. Dobre? Dobre. Tak sme radi. Okrem toho, Robo Miklasa má fajn? Neviem ti povedať, lebo som stratil kontakt na ňo, čiže neviem teraz, čo je s ním vôbec, takže by som bol rád, keby mi aspoň zavolal, takže Robo, zavolaj mi. Alebo vieš čo, Robo, pošli mu rovno SMS-ku, lebo Peťo bude o chvíľku spievať, ale my sa náskôr pozrieme, ako doposiaľ Peťo spieval Slovensko hľada superstar. Peter Konček, 19 rokov, stredoškolák z Nových Zámkov. Zaujal starostlivo pripraveným imidžom i spevom. Ovláda hru na klavíri, ale viac ho zaujíma spev a spievať je ochotný kedykoľvek a kdekoľvek. Jeho vysnívaným umeleckým menom je Black P, životným vzorom otec. Okrem spevu sa aktívne venuje tancu a rozmanitým druhom športu. Vo voľnom čase chodieva na diskotéky a keď nie je diskotéka, tak zajde aj do prírody. Má psa menom Beethoven, ale jeho talizmanom je reťaz, ktorú nosí na krku a zatiaľ mu spoľahlivo pomáha. Na dovolenku by rád zašiel do Španielska, takže stačí už len vyhrať superstar a zarobiť si na vreckové. Ach, ešte nevstal, vstávaj! Ja som ani nespal. Ja myslím, že dneska! Tak, my sa tak započúvali o tej poslednej repliky, že... Sme zaboli, čo máme urobiť. Ako... Ostali nejaký ohúrený z toho. Tak, dnes si vyspatý, predpokladám, na to, aby som no, som prievať. Dosť vyspatý, chvála Bohu, ale mám zapchatý nos, tak ako aj ostatní. Vy ste ako... Počúvaj, ale text vieš. Text viem, hej. Ako sa začína? Začína sa, myslím, I believe I can fly, nie? A končí? Super. I believe I can fly. Neviem. Tak dôležité, medzi tým to už nejako vyplníš, dobre? No, posnažím sa, keď áno, nie, tak zase to na tam istí. A dala ti odozda mikrofón. Máš ho? Ide spievať Peter Konček. I must achieve.
inside. Oh, it starts inside for me. Oh, if I can see it, and then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly, and I believe I can touch the sky. Thinking about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can show. See me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Fly. Woo! And I believe I can touch the sky. Thinking about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can show. See me running through that open door. I can fly. I believe I can fly. I can fly. If I just spread my wings, I can fly. But I can fly. I believe I can fly. But if I just spread my wings, tejto súťaži už raz spadlo prirovnanie, že sadnúť ako ryť na šerbel. Mám pocit, že Lenka to povedala. Ja si myslím, že táto pieseň ti presne tak sadla, Peťo. Spievaš srdcom, spievaš hudbu, ktorú miluješ a je to cítiť, je to počuť. Takže pre mňa dnes už len jediná otázka, kto postupí ako druhý. Ďakujem. Peťo, ty si veľmi jedinečný zjav celej tejto súťaže a keby to pravidla povolovali a mala by som tu moc, tak ja by som to už rovno z divadla asi do tej desiatky posunula, pretože ty si pre mňa komplexne urobený typ finalistu, potom ako spievaš, ako cítiš hudbu, ako vyzeráš, čo z teba vyžaruje, pre mňa určite do desiatky. Ďakujem veľmi pekne. Aj pre mňa určite do desiatky, ale trošku nebudem až taký optimistický, pretože je tu ďalších veľa dobrých spevákov a nebudeš to tam mať ľahké. Možno, že ma presvedčilo viac ako to dnes, to, čo si predviedol ešte v divadle, keď ste spievali Voda, čo ma drží nad vodou. A tam som sa presvedčil, že dokáže zaspievať aj inú pesničku vo svojom štýle. A to mi dalo takú tú bodku, že áno, že patríš medzi 10 najlepších v tejto súťaži. Dnes by som mal výhrady k tomuto spevu nejaké. Napríklad zaváhanie rytmické v prvom refréne ťa vyhodilo trošku niečo, neviem čo. Ale to ako nemá význam rozoberať. Myslím, že pohode postúpiš. Ďakujem. Pamätám si, že keď som ťa prvýkrát počul spievať na tom prvom castingu, tak som povedal 4-krát beriem, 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 beriem. Teraz by som to nepovedal, pretože by som ťa nemal brať tvojmu publiku, ktoré dúfam bude stále väčšie a väčšie, pretože si úplne výborný. Ďakujem vám pekne.